Premiérový titul vyhrali v sezóne 2017-2018. V roku 2019 sa stali víťazom Slovnaft Cupu, píše sa jednou z najmodernejších arén vo Fortuna Lige. Dámy a páni, Spartak Trnava. Bíli andeli, tak ako si Spartakovci hovoria, sa môžu okrem premiérového titulu z roku 2018 pochváliť až 6 prvenstvami v slovenskom pohári. Naposledy ho hráči dvihli nad hlavu minulý rok, a teda v sezóne 2018-2019, keď sa im vo finále podarilo zdolať tým Emeška Žilina 4-1 v 11-kovom rozstrele. Trnava si tak vybojovala miestenku v predkole nového ročníka Európskej ligy UEFA sezóny 2019-2020, kde sa jej bohužiaľ nepodarilo prebojovať do skupinovej fázy. Na pôde Európskej ligy boli však Spartakovci úspešní v sezóne 2018-2019. Vtedy viedol červeno-čiernych tréner Radoslav Látala a supermi Spartakovcov boli turecký Fenerbahçe Istanbul, Dynamo Záhreb a Anderlecht Brusel. Konečné tretie miesto so 7 bodmi znamenalo pre hráčov a klub nové slovenské maximum. Domácim stánkom Spartaka Trnava je štadión Antona Malatinského City Arena Trnava, jeden z najmodernejších a najväčších futbalových štadiónov na Slovensku. Po úspechoch chtivý tím a klub si presne pred rokom v zime 2019 prešiel personálnymi zmenami. Trénera Látalu na lavičke vystriedal tréner Michal Šťastný, ten však v Spartaku pôsobil len do leta 2019, kde na trénerskom poste nastala zaujímavá výmena. Michal Šťastný odišiel do konkurenčnej Senice, kde nahradil portugalského kouča Ricarda Šeu, ktorý práve potom zasadol paradoxne na lavičku bílých andelov. Portugalský kouč prináša do tímu správny južanský temperament, väčšinu svojej trénerskej kariéry pôsobil Ricardo práve v Portugalsku. V rozhovore nám prezradil, ako reagoval na túto výmenu a ešte oveľa viac. I don't like to compare the past with the present because we are different mentalities, we have different cultures and we change a lot of things inside of the club. So in this moment I feel that Spartak Trnava is a different team the way that he's playing because we are putting one team try to win all the time and we are looking inside of the team what we have because if you look to our team, our squad, you see that we have a lot of young players, teams that comes from the academy. So this is the future of Spartak Trnava, is look inside what we have, try to promote, try to develop these kind of players for in the future we can be better and more strong team like we are expecting all the time. So can you say, are you satisfied with this season till now? Oh, I'm satisfied with the performance of the team. Of course that I'm ambitious and I want to win all the match. I'm coach, my life don't finish and don't start in Spartak Trnava, but I want the best of this club. I think that every time that we are looking and we are in one project, we want to win because our career is doing by numbers and if we win, it's better for us. I'm happy for the performance of the team, but of course that I'm expecting to be in the different positions because we play and I think that we deserve stay in better position the way that we are looking for all the match, the mentality that we put for this team all the match. Medzi veľmi významné hráčske osobnosti kádru Spartaka Trnava patria brankár Dobrivoj Rusov, ktorý len nedávno vyhral ocenenie najlepší hráč Spartaka Trnava za rok 2019 na slávnostnom galavečeri Andel Roka. My sme si brankára, ktorý je špecialistom na penalty, pozvali na rozhovor a ako je už v našich fortunaligových reportážach zvykom, dvojičku mu bude robiť mladý, talentovaný hráč Ivan Mesík, ktorý si za svoje fantastické obranné zákroky v A-mužstve vyslúžil pozvánku na reprezentačný prípravný kemp našej 21-tky. Ivan na galavečere tiež neobyšiel na prázdno a získal premiérovú cenu Miroslava Karhana a stal sa teda najlepším hráčom do 19 rokov za uplynulý rok. Keď sme išli raz s mamou do mesta, tak si pamätám, že na Lokomotíve, tu v Trnave u nás, taký menší klub, brali nových chlapcov, tvorili nový ročník a som pozeral tak cez plod a ja som utekal za mamou, že by som sa chcel k ním prihlásiť a mama hovorí, ne, ponáhľame sa teraz do mesta, poďme, ja som samozrejme začal prosiť. Tak ma tam prihlásila a tak to začalo. Tak ja som vlastne od malička už začal kopať do lopty, otec ma vlastne každý deň brával von aj hrysko a
čo je také zaujímavé, tak vlastne od začiatku som začal kopať ľavou nohou a otcovi sa to nejako nepáčilo, lebo v tej dobe bolo málo ľavých, vlastne ľavých futbalistov s ľavou nohou, čo dobre vedeli kopať, tak ma vlastne preučil na tú pravú nohu a vlastne po nejakom tom čase som začal hrávať v Dukle Banská Bystrica a tam boli také tie začiatky s futbalom. Mňa to stále ťahalo do tej ľavej nohy a vlastne potom mi to tak ostalo, že tou ľavou nohou som kopal viac ako tou pravou a možno aj tak som zlepšil tú ľavú nohu a potom vlastne aj s tou pravou som začal. Čiže mi to tak ostalo, že viem si pomôcť aj tou pravou, aj tou ľavou nohou. Ja som stoper len druhý rok. Ja som vlastne od začiatku som začínal ako útočník. Vlastne ja som si vyskúšal skoro všetky posty, no okrem brankára vlastne. Do 16 rokov som hrával v útoku ako krídlo. A vlastne, čo si pamätám, tak v 17-ke ma začali tréneri dávať na pravého brancu. A neskôr, keď už som sa dostal do reprezentácie, tak som hrával aj ľavého brancu. A vlastne až v 19-ke ma tréner dal na stopera, kde už mi to tak ostalo. Pre mňa najlepší je asi Neuer, lebo myslím, že není. Aj samozrejme tou postavu je naozaj veľký a na tú svoju postavu je naozaj strašne rýchly. A mi prípada v tej bráne ako tiger a myslím, že s lepšími reakciami brankára asi nenájdeme. Ja osobne teda si rád pozriem aj druhých brankárov z druhých klubov a im držím samozrejme palce a už obzvlášť, keď hrajú napríklad v európskych súťažiach, jak teraz Slovan, síce to je konkurent, náš veľký rival, ale keď zase hrali aj iné týmy v európskej súťaži, tak som im fandil a sledoval a myslím, že máme veľmi veľa šikovných brankárov a myslím, že aj z nich sa dá čerpať a zobrať si to dobre. Tak ja určite tiež sledujem vlastne hráčov, ktorí sú na mojom poste. Či už momentálne som sledoval vlastne chalanov, čo boli v 21-tke a určite sa snažím tiež zobrať si to, čo spravili dobre, alebo možno niekedy si poviem, že čo bolo zlé. A vlastne snažím sa tie chyby nejako odstraňovať, aby som to nerobil v tých zápasoch. Z tých negatívnych, lebo to musím tiež spomenúť, určite zachraňovanie sa v lige. Bola to moja prvá sezóna a tá mi zobrala tak 10 rokov života minimálne a na to asi do smrti nezabudnem. A keď už aj minulú sezónu bola šanca, že by sme hrali o záchranu, tak naozaj ja osobne som bol pod veľkým tlakom, lebo nechcel by som to zažiť ešte raz. A z tých pozitívnych určite víťazstvo v pohári minulú sezónu. Ako taký prvý úspech, čo sme dosiahli minulý rok vlastne s kategóriou U19, keď sme vlastne skončili na druhom mieste. A vlastne sme to celú sezónu ťahali s tým Slovanom, stále sme sa doťahovali. A myslím si, že sme mali aj na ten titul. Tam nám nevyšiel možno jeden zápas, ktorý bol zlomový. Ale inak určite vydarená sezóna, ktorú hodnotím pozitívne. A taký druhý najväčší asi prvý gól vo Fortuna Lige proti Nitre. Chce hrať ofenzívne, chce byť dominantný, aj keď teraz tie výsledky troška nehovoria v náš prospech, ale máme určitú filozofiu a veríme tej svojej práci. Som si istý, že takisto aj on a že budeme pokračovať ďalej v takomto štýle, akom sa chceme uberať. A to je ofenzívne a niekedy to samozrejme prináša aj negatívne chvíle. Nie vždycky to je ten najlepší možný spôsob, ale si myslím, že keď sa zohráme, budeme dlhšie pokope mužstvo, a budeme naozaj veriť tej svojej filozofii a nebudeme to meniť, tak to priniesie výsledky. Takže to by som asi tak vyzdvihol u neho, že naozaj je to známe, si myslím, že o španielských, portugalských trénerov, že ich zaujíma skôr ofenzíva než defenzíva, takže to je také pozitívne na nám a samozrejme si myslím, že si rozumí s každým hráčom v tíme, je to výborný človek, fair človek, takže asi tak. Je veľké pozitívum, že vlastne že hráme ten útočný futbal, že to on propaguje v tomto týme a že vlastne že nenakopávame tie dlhé lopty ako niektoré týmy. A uvidíme, jak to skončí na náhodu, ale že proste fakt od brankára až po útočníka všetci hráme, že sme nastavení ofenzívne podľa neho a to je veľké pozitívum, že chce hrať futbal.
Tak Spartak v 60-tych rokoch mal svoje dresy, boli typické pre Spartak biele, túto s pruhom. Viem to teda z rozprávania, lebo vtedy som ja ešte nežil, ani som určite nebol v pláne a až postupne sa to zmenili tie farby na červeno a čierne, takže naše farby sú červená, čierna a biela. Myslím, že každý, kto vyrastal v Trnave, kto vyrastal v Spartaku, by mal také isté emócie, také isté pocity, tak ako mám ja. Nemám rád také, mám rád samozrejme tie zápasy, ale nemám rád to, že možno mi to troška zväzuje nohy, lebo naozaj ja osobne chcem strašne vyhrať nad Slovanom a keď vidím tú túžbu tých Trnavčanov, jak chcú poraziť Slovan a zase ten smutok, keď náhodou prehráme, tak naozaj cítim veľký tlak a niekedy to nie je dobré. Myslím, že brankár by mal byť, alebo každý hráč by mal byť samozrejme vyhecovaný na zápas, ale mal by mať čistú hlavu a byť kľudný a mal to overené, že keď som kľudný a dobre si to zrovnám v hlave, tak tedy podám najlepší výkon a pred tým Slovanom je to naozaj ťažké. Tak ja som tu vlastne síce len 3 roky, ale už ja som vlastne začal cítiť, že je to také iné to derby, že sú tie zápasy tak viac vybičovanejšie a vlastne, že každý chce tak viac získať tie 3 body. A nie, že by som sa nejako inak pripravoval na ten zápas, ale je to vlastne cítiť, že je to derby a každý chce uspieť v tom derby. Detko bol Srb, otec sa takisto volá a keď som sa narodil ja, tak dali to meno aj mne. Keby mám aj ja syna, tak musel som dodržať tradíciu, tak som mal napísané aj ja pre chlapca, ale mám dve dcerky, takže chlapca nemám. Hral tu taký hráč, ktorý bol tiež odchovanec a verím tomu, že týmto ho pozdravujem, že sa jedno na Trnavy vráti, lebo ho stále prehováram, Martin Mikovič, a raz obral moju rukavicu a možno to bude neslušné, ale dal si ju do rozkroku a povedal, že ja teraz nedostaneš gól. A my sme naozaj gól nedostali a potom to spravil druhý zápas a zase sme dostali gól 4 zápasy po sebe a piaty to nespravil a sme gól dostali, takže možno to bolo nejaká magia alebo niečo, ale možno náhoda. Čo som si všimol, tak napríklad u nás Rafa alebo Alex Sobčík sa vlastne tiež prežehnávajú a Rafa tam skladá nejakú modlitbu vždy. A vlastne Alex tiež, tuším, dáva pusu na nejaký kríž malý, čo má u seba. A tak možno začnem s tým aj ja, nech začneme vyhrávať. Má jedno. A má tam nejaká kotva tam je? Nie, nie. Tak neviem. Tak si snímaš spoluhráčov. Ale však... No povedz teda, Dobo, ako to je? Zopäté ruky a kríž. Typnem si vypražaný syr hranolky? Tým, že je mladý, skúsil som. Ivan, ako to je? Tak kurací steak. Takže ty si šťastný vlastne pred tým zápasom. Tak to by som netypoval vôbec. Áno, tak ty sa tešíš vlastne. No, že, tak... zase kuriatko moje obľúbené. Tak áno, ale už je toho veľa. Že je vyspelý. A naozaj není jednoduché hrať obzvlášť v Trnave a hrať ligu v takom mladom veku a na takom poste jak stredného obrancu, lebo naozaj to chce... Ten hráč zažíva veľký tlak a ľubujem aj to, že v mladom veku není typ, jak možno niektorí druhí, že po tréningu sa osprchuje a ide hneď domov, ale že trénuje navyše, chce tomu futbalu dať navyše a je vidieť, že má svoju cestu a uberá sa ňou a keď bude takto pokračovať, tak verím tomu, že to dotiahne ďaleko. Tak ja nadobujem asi to, že fakt, či už na ihrisku alebo v šatni, je taká osobnosť a taký líder medzi tými všetkými chalanmi, čo sú tam. Čo na ňom obdivujem je asi to, ako chytá. Ja som si ho vlastne všímal už predtým, ako som sem prišiel. Či už v telke, alebo mimo. A vlastne nevidel som ho ešte napríklad aj na tréningu, alebo či už v zápase, keď niečo nacvičujeme. Tak som ho nevidel ešte vlastne pokaziť nejakú ľahkú loptu. Myslím si, že to je také najsilnejšie, čo má. A to som i tak obdivoval, že tú techniku má fakt výbornú. Tak to máme jednoznačného víťaza, Kuby Ilmaz.
keby mu máme nárad. Ja som bankár v mužstve, takže viem povedať, keby mu zrátame a máme taký papier, kde sme písali pokuty a mal tam ten riadok najdlhší, takže... Akú najvtipnejšiu výhovorku použil, prečo meška na tréning? Práve, že on není taký výhovorkár, že nepovie výhovorku, len skonštatuje, sorry, brate, meškám. Nie, tak neviem, ale robia si zo mňa srandu. Takže možno by som aj seba povedal, čo si tak všímam. No, asi len ja, no. Myslím, že z Balkánci vedú v tejto tabulke. Marko Tešia. Asi. No, keď troška ďobnete, tak to je výbuch. Čo ich vie tak vytočiť? Hoci čo, aj keď pokazí prihrávku, tak to už... A nejaký neviem. Malý kontakt. Áno. No. Mm. Oni sú veľkí nerváci, no. Emir Halilovič a občas aj Filip Dangubič. Myslím, že to je viacej chalanov z tých zahraničí, lebo prídu na Slovensku, máme na Slovensku najkrajšie ženy, takže oni pre nich to je nezvyk. A my už sme zvyknutí, dá sa povedať. Takže jedného z nich by som povedal, ale ktorého, to neviem. Možno Emir. Podľa mňa Kubo. Aj, ježiš, to som zabudol, jasný. To je najväčší. Aký Kubo? Ilmaz. To si dobre povedal. Ale aj Emir. Filip Oršula. Dosť. Bogdan Mitrea možno. Každý tam má rád pekné veci a dobre sa obliekať. Z takého môjho pohľadu, Kubo Ilmaz, je ich tam viacej. Však ste futbalisti, takže moda vám je blízka, ale spomínate si na niekoho, že by prišiel v niečom, nejakom modnom trende alebo výstrelku, že ste si povedali, že no tak toto už je ano, veľa? Neprišiel, ale vyšiel na krst svojho deteta Bogdan Mitrea a dal fotku obleku, taký zelený oblek a Lukas Lova došiel za mnou ako za bankárom, please, 100 euro for this. Ak sa vám naše posledné video páčilo, nezabudnite nám nechať koment. Dať nám like, share, odber a zvonček.